Je piatok 18. september, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Situácia v Srbsku ohľadom koronavírusu je pomerne dobrá. Za posledných 24 hodín bolo v našej krajine testovaných 7411 ľudí, z nich 62 malo pozitívne výsledky. Momentálne je na respirátoroch napojených 20 pacientov a za posledný deň jeden zomrel. Z dôvodu sprísnenia opatrení v súvise s dohľadom nad všetkými občanmi Srbska, ktorí sa vracajú zo zahraničia a ktoré nadobúdajú platnosť dnes od 18. hodiny, sa veľký počet občanov rozhodol vrátiť do krajiny. Ako uvádza portál Nova.rs, mnohí si návrat nechali na poslednú chvíľu a tak sa na hranici s Čiernou horou vytvorila dopravná zápcha. Vláda včera zverejnila pokyny podpísané ministrom zdravotníctva Zlatiborom Lončarom o tom, čo by mali robiť cestujúci, ktorí po 18. hodine vstúpia na územie Srbska. Pri pasovej kontrole cestujúci dostanú písomné upozornenie, v ktorom sa uvádza, že sú povinní nahlásiť sa v príslušnej COVID-ambulancii. Musia to urobiť v 24-hodinovej lehote po vstupe na územie krajiny. Ďalšie stretnutie v rámci bruselského procesu, ktorý zoskupí lídrov štátov Západného Balkánu a Európskej únie, sa uskutoční 10. novembra v bulharskej Sofii. Vtedy by mali schváliť plán na vytvorenie spoločného regionálneho trhu. Európska komisia oznámila, že prebieha vypracovanie plánu a definovanie podrobností a dokument bude hotový do novembra. Plán bude zameraný na voľný pohyb ľudí, tovaru a služieb a bude obsahovať aj konkrétne opatrenia osožné pre spoločnosti a občanov regiónu, uvádza Európska komisia. Berlínsky proces je otvorený od roku 2014, keď sa stretli premiéri a ministri zahraničných vecí Albánska, Bosnia, Hercegoviny, Chorvátska, Kosova, Macedónska, Čiernej hory, Srbska, Slovinska, Rakúska, Francúzska, ako aj predstavitelia Európskej komisie. Cieľom procesu je vytváranie dohody o posilnení regionálnej spolupráce na Západnom Balkáne. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii zatkli 67-ročného SK kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu násilného správania. Je obvinený z fyzického a verbálneho útoku na lekára v ordinácii. Bol zadržaný na 48 hodín a ďalej bude predvedený na základný verejný súd v Starej Pazove. Zajtra sa o 10. hodine v tzv. Bielej budove bude konať druhé stretnutie na tému Príčiny a dôsledky hnevu, čo je pokračovanie projektu Môžem to aj inak, v rámci ktorého sa mladí vzdelávajú v oblasti ovládania hnevu. Keď sa mladí dostanú do konfliktnej situácie, často sa stáva, že nevedia, ako reagovať. Niekedy si ani neuvedomujú príčiny a následky takýchto situácií, preto sú lekcie, ako sa hnevu vyhnúť alebo ho kontrolovať, dôležité nielen pre mladých, ale pre všetky vekové generácie. Podľa slov sociologičky Zorany Kešeľovej, mladí v rámci projektu majú možnosť 32 hodín stráviť v rozhovoroch s psychológom a keď vidia, že problémy a hnev sa dajú riešiť konštruktívne, naplňa ich to radosťou. Z ankety vyplynulo, že mladí svoj hnev riešia buď rozhovorom, športom alebo stiahnutím sa do seba a relaxáciou. Stretnutia sa konajú v organizácii Technickej školy v Starej Pazove a v spolupráci s Kanceláriou pre mladých. V druhej polovici septembra na staropazovských poliach intenzívne prebieha žatva soje. Výnosy v poľnohospodárskej spoločnosti Delta Agrar sú okolo 3,5 tón po hektári. Žatva soje v staropazovskom chotári je v plnom prúde a podľa prínosov je toto priemerný rok. Na výrobných pozemkoch Delta Agrara okolo 3600 kg po hektári a tak je to aj na individuálnom úseku. Robíme ju efektívnu ženo 2 týždne od tej prvej grupe zrenia, tá ako povieme časná, do najpoznejšej. No tá pozná mám aj tu, nemám veľa, mám 4 jutra. No, ona bude čakať asi 10 dní sigurno. A toto je od jednoho novosadská sáva, Maximus Apollo i takovo, to je pri samom kraji. Napriek výdatným sprškám počas vegetácie, v období medzi boli vysoké teploty so silnou insoláciou, čo priviedlo k veľkému vyparovaniu vody z rastliny a z pôdy, vysvetlil agronóm Vladimír Múževič. Pred suchotou sa soja bránila odhadzovaním zvyšných kvetov a samým tým úroda je v tomto roku redukovaná o 20 až 30%. Soja patrí medzi najviac pestované poľnohospodárske kultúry na poliach v staropazovskej obci. Ako hovoria roľní, vkladania nie sú veľké a výrobný cyklus pomerne jednoduchý. Chémie je už jesto takej dobrej
čo sa vraví, aby sme ten korov riešili. Cirka sa riešiš ľahko, ukladanie z jary je minimálno, je nenačím veľa hnoja, seme si nahávame svoju seme, znamená vyselektrirame a ju posejeme. Väčšina poľnohospodárskych výrobcov si úrodu uskladňuje doma, čakajúc lepšiu cenu, ktorá sa momentálne pohybuje okolo 42 až 43 dináre za kilogram. Ak radi čítate alebo hľadáte vhodný knižný darček, je tu príležitosť zaobstarať si pekné knihy na mini veľtrhu kníh, ktorý organizuje Národná knižnica Dositea Obradoviča. Do 27. septembra prebieha mini veľtrh v Starej Pazove na námestí a v Novej Pazove pred Erste bankou. Od 28. septembra sa pulty s knihami presunú do Nových Bánoviec. V ponuke sú kvalitné tituly od domácich aj zahraničných autorov. Pripomíname, že Ústav transfúzie krvi Vojvodina v nedeľu organizuje akciu dobrovoľného darovania krvi. Tento raz sa bude konať v Novej Pazove v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sáva, a to v čase od 8. do 13. hodiny. Pozývajú sa všetci ľudia dobrej vôle, ak majú čas a záujem, aby prišli darovať túto drahocennú tekutinu. Ešte vás pozveme do kina. V Starej Pazove sa v pondelok a útorok budú premietať filmy o 18. pre deti Tajomstvo strateného kráľovstva a o 20. hodine film pre dospelých Tenet. Elektrodistribúcia oznamuje užívateľom elektrickej energie, že kvôli plánovaným prácam v pondelok 21. septembra budú bez elektriny od 8.30 do 14.30 tieto ulice v Starej Pazove. Ulica Jána Sýkoru od čísla 66 a 69 do čísla 128 a 129, ulica Nikole Momčiloviča od čísla 1, 2 do ulice 21. oktobra a ulica 21. oktobra od čísla 1 a 2 do čísla 23. a 26. V prípade nepriaznivého počasia sa práce odložia na iný termín. Futsalová reprezentácia Srbska sa stretla v športovom centre Futbalového zväzu Srbska v Starej Pazove, kde budú trénovať a odohrajú aj dva priateľské zápasy proti súperom z Chorvátska a Slovinska. Potom ich čaká duel s Fínskom, ktorý je na programe 6. a 9. novembra. Počas víkendu sa odohrajú zápasy 8. kola Srbskej ligy skupiny Vojvodina. V sobotu Jednota zo Starej Pazovy bude hosťovať v Rume a zahrá si proti mužstvu 1. maj Slovan. O Mladinac na svojom teréne privíta mužstvo Tisas a Dorianu. V nedeľu Dunaj na svojom teréne odohrá zápas proti Sloge z Čonopľa. Čo sa týka Vojvodinskej ligy skupina Juh, Srémac z Vojky bude hosťovať v Divoši a zahrá si proti Hajdukovi. Podunavac z Belegiša bude hosťovať v Dolnom Továrniku a zahrá si so Slobodou. Radničky v Novej Pazove bude hrať proti Cementu z Beočína a Jadran v Golubinciach privíta Mladosť z Bačkého Jarku. Víkend bude príjemný, slnečný, maximálne teploty okolo 24 až 25 stupňov, minimálna klesne z 15 na 8 stupňov. Čo sa týka vetra, v sobotu z východu slabý, v nedeľu rovnako z východu, no o niečo silnejší. A na záver budeme aj blahoželať oslávencom. Meniny má dnes Radomír, zajtra Konštantín a v nedeľu Ľuboslava. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia, prihlásime sa po víkende. Majte sa pekne.